Ahojte, som Lukáš Ferenc a som z Volno Production a práve som sa rozhodol, že vám príjemním popoludne čítaním mini rozprávok s tým teda, že dá do seba toto. Je to vlastne veľmi štiplavá omáčka, takže fakt, že veľmi štiplavá, ktorá obsahuje tie najznámejšie, najštiplavejšie časti na planete Zem, takže prečo nie, že? Takže dám si to na túto krásnu lyžičku, ktorá je úplne najkrajšia na celom svete. Takže vonia výborne, dúfam, že bude aj tá chutiť a dúfam, že neumrem. Keby som náhodou umrel, tak že aspoň prečítam názov rozprávky, ktorú chcem akože prečítať. Mini rozprávky Modrý vták. Veď preto. Princezna Kvetuška sa rada prechádzala so svojím otcom v nádherných záhradkách kráľovského paláca. Raz jej vtáčik prezradil, že ju príde navštíviť princ Milko. Ale beda! A teraz si to dám. S Bohom. Zlá kráľovna a jej dcera a jej akože začína to páliť celkom dosť. A jej dcera vypočuli ich rozhovor. Otýlka, ty sa vydáš za princa, vyhlásila kráľovna. Milko a Kvetuška sú už dávno do seba zaľúbení. Práve dnes chce Milko požiadať o ruku princeznej. Nahnevaná kráľovna odviedla Kvetušku do hradnej veže a tam ju zamkla do tmavej väznice na 2 zámky. Zostaneš tu, kým sa moja dcera Otýlka nevydá za princa. Či to sa nedá? Marhulový jogurt od našej starej mamy. No čo? Aké to bolo? Jogurt marhulový. Lukáš je teraz marhulový. Stelesnenie marhule. Marhulovník. Vôbec to nepomáha. No sem to ešte horšie, ale fakt. Popíš svoje pocity. Cítim sa úplne ako... Daj si vodu. Plačem. Tears in my eyes. To želám, že je to štiplavé. Prosím, odpustenie. Čo mám robiť do piče? Ty kokotina? Vodu by som si nedával. Ja. To je masť. Bravčová masť, ktorú sme mali v chladničke. Sople. Soplí. Jebná to už. Je to. Nie, treba to zdokumentovať. Treba zdokumentovať každý jeden paláč, každý jeden film, ktorý vyroníš. Hore na hlavu. Takže pre ľudí, ktorí sa radi tyrajú, majú radi veľmi štiplavé veci, určite odporúčam Blair Sudden Death. Výborná močka, ktorá je to štiplavé a je to fakt, že strašne kurva štiplavé. No a štípe to. Cítim to už v žalúdku, takže sa teším, ako to pôjde vonku. Oh yeah!